Už ste niekedy videli moderátora inkognita Vladka Voštinára, nabrúsaného? My veru nie a to už s ním spolupracujeme viac ako 12 rokov. Mať takého chlapa je priam zázrak. On to ale o sebe netvrdí, vraj sa s ním nežije ľahko. Som ťa v živote nevidel len naštvaného. Jak to ty robíš? Nikdy si nemá zlú náladu, nikdy si nebol odporný. Prečo? Poď prečo? Ja som nebol odporný? Ja hovorím, že ja som nikdy nebol odporný. No, tak to ti poviem. Som perfektný. To viem. Dokážem byť, jasné, že dokážem byť. Dokážem byť veľmi smutný, dokážem byť aj naštvaný, dokážem byť dokonca až nepríčetne naštvaný. Priznám sa, že nie je to až tak veľmi často, lebo na čo? Všetky tie emócie, ktoré normálny človek má, tak prechádzajú aj mnou, je to jasné. Ale od istého momentu sa tak ako keby to vytesňujem. Ak s tebou je radosť žiť potom. Áno, áno. Ja keby som bol žena, ja idem po mne, jak pôjde. Ja by som bol môj vzor. Ja som sa z toho veľmi tešil. Ja by som normálne, že nedal by som si dýchať. Tak by som po sebe išiel. Čo na to tvoja žena by povedala? Je by sa to nepáčilo. Ale ja len dúfam, že moja žena stále po mne ide. Jeden z najvyhľadávanejších slovenských moderátorov aj pre svoju bezprostrednosť a pozitívne naladenie, čo vidíte a počujete aj teraz, však priznal, že žiť s ním práve pre jeho pracovné vyťaženie nie je ako medlízať. Iné je, keď my sme tu takto, ale zajtra budem už úplne niekde inde. Pondelok dobre, prespím doma, ale potom najbližšie prespávam doma až zase v sobotu. A toto by sa štandardne hoci ktorej žene asi až tak veľmi nepáčilo. Takže ono je fajn, keď som doma, ale stále je to vzácnosť. Aj pre mňa, aj pre tých, ktorí v tom dome žijú, tam, kde ja. A nejak ale už s tým vieme žiť. Petra Poláčiková, Televízia JOJ. Američanka posadnutá vojvodkyňou Meghan vyhodila šialené peniaze za plastické operácie, aby vyzerala ako jej idol. Na našom showbizovom webe Topstar.sk nájdete video z jej premiéry.